kde sa vzala depresia? Depresia tá nemá korene v človeku. Depresia nie je niečo, čo začalo u ľudí alebo u človeka. Viete, kto mal prvú depresiu? No diabol. To bol ten anjel Boží, ktorý mal zvláštnu službu. A viete, aká bola jeho služba? Jeho služba bola v tom zvláštna, že on robil zastierajúcu službu okolo trónu Božieho. Proste točil sa okolo trónu Božieho a zastieral. Zastieral trón Boží a točil sa a naplňal ten Boží program. Proste robil takú záclonu, robil proste také zastieranie. My nevieme, čo to je. Ja som videl zastretý trón Boží, keď ma Pán Ježiš zobral tam do neba. Ja som trón vlastne ani nevidel, pretože bol zastretý. Teda bol zastretý takou hmlou, taká hmla to bola, ale proste tento anjel, preto, pozrite, takto nakreslím toho anjela. Toto je veľký anjel a tu sú tí ostatní jeho spolu anjeli, hej, a ktorí chcú sa dostať do blízkosti Božej a oni nemôžu prísť do takej bezprostrednej blízkosti Božej, preto tento Boží anjel robil túto zastierajúcu službu, o tom sa dočítame u proroka Ezechiela, 28. kapitole. Dobre? Môžete si to tam overiť. A prečo vlastne toto robil? Preto Pán Ježiš Kristus povedal. Určite si spomeniete, že Boha nikto a nikdy nevidel. Tak hovorí Pán Ježiš? To je pravda. A viete prečo? No preto, že okolo trónu Božieho robil túto zastierajúcu službu tento anjel a ani anjeli nemohli prísť do bezprostrednej blízkosti Božej, pretože u Joba je napísané slovo, že ešte aj v anjeloch našiel nedostatok. Ešte aj pri anjeloch našiel nedostatok. Viete, a ten nedostatok, ktorý bol v nich, on je natoľko svätý, natoľko dokonalý a svätý je Boh, že v jeho blízkosti nikto neobstojí. Jednoducho absolútne svätý a je to oheň spalujúci. Aj takto nám ho predstavuje písmo. Teda všetko to, čo vlastne je nedostatok v živote človeka, vlastne by spálila tá jeho svätosť a jeho dokonalosť. Teda tí anjeli boli tiahnutí, oni chceli vidieť Boha, tak ako aj my by sme chceli, ale jednoducho oni nemohli prísť do tej blízkosti Božej. A teraz nakreslíme jeden graf. Pozrite sa, to je grafická myslená čiara a graficky vám teraz nakreslím to, čo hovorí tam u proroka Ezechiela v 28. kapitole. Že on vlastne, keď robil túto zastierajúcu službu, tak vlastne rástol. Rástol múdrosti, rástol bohatstve, rástol sláve, rástol schopnostiach, rástol múdrosti, rástol až do jedného bodu. Pozrite sa, kým on rástol, tak v ňom pôsobili takéto sily. Teda rozširovalo sa jeho srdce. Tam nebol náznak tlaku, depresí, tam nebol žiaden tlak. Tam bola len radosť a pokoj a bol stále väčšou nádobou Božou. Pozrite sa, aká nádherná, veľká Božia nádoba. Teda on sa točil okolo Pána Boha vo svojej mysli, vo svojej vôli, vo svojich citoch, celým svojim srdcom sa točil okolo Boha, rástol múdrosti, bohatstve, sláve, proste schopnostiach a proste až do jedného bodu. A ten jeden bod, hovorí písmo, kým sa nenašla v ňom neprávosť. Mnohé preklady
aj ináč to prekladajú a hovoria, kým mu nezhasla lampa. Hej? Zase iný preklad, katolícky preklad napríklad hovorí, že kým necúvol dozadu. Hej? Všetky tie preklady v podstate majú pravdu, lebo jedná sa o tú istú vec, len ináč vyjadrenú. Teda on cúvol dozadu, alebo kým sa nenašla neprávosť. Čo za neprávosť sa našla v jeho srdci? Viete, aká? On si naraz uvedomil, že Boha nikto nikdy nevidel a že vlastne tí anjeli môžu vidieť len jeho. A o ňom je napísané, ty si sa stal tou mierou úmernosti, ty si sa stal tým prototypom Boha. To znamená, viete, aj vy máte v Prahe proste nejaký ústav, v ktorom máte odložený meter, hej, pod určitou teplotou a aj my Slováci chodíme do Prahy, ak my chceme zmerať svoj absolútne presný meter, hej, tak my prídeme do Prahy, do toho ústavu a vlastne to je ten prototyp metra. Vy máte v Prahe uložený prototyp, ani neviete, mnohí ste aj Pražáci, ani neviete, čo tu máte. Teda, ale proste takým prototypom, ako váš meter tu v Prahe, bol tento anjel. Oni nevideli Boha, ale videli jeho. On bol vlastne pre nich ako keby Bohom, lebo on bol im vzorom, on bol on vlastne aj svojou svetosťou, aj tak, ako ho Boh stvoril, on vlastne reprezentoval Boha. A on si povedal, no čo keby ja som sa stal tým Bohom. Ja som ten viditeľný, mňa vidia, mňa by mohli uctievať, a ja budem tým Bohom. A to bola tá neprávosť. On vedel, že on nie je Bohom, ale sa učinil Bohom. A tu bola os, okolo ktorej sa on točil, a to bola os, ktorú nazveme Boh. Rozumiete? Kým sa on točil, kým naplňal tie potreby Božie a jednoducho žil na slávu Božiu, on rástol a bol veľkou nádobou a bol nádherným, vynikajúcim anjelom, ktorému sa nevyrovnal ani jeden z tých anjelov. Až do jedného bodu. Keď si povedal vo svojom srdci, ja som ten Boh. A v tej chvíli prestal sa točiť. Hovorím, že toto je všetko graf, aby ste to graficky porozumeli. On sa prestal točiť okolo Boha, prestal robiť túto zastierajúcu službu, lebo tam v Ezechielovi 28 hovorí, ty si ten zastierajúci cherub, ty si ten, ktorý si toto zastieranie robil. Hej? A on sa začal v tej chvíli točiť okolo seba. A pozrite sa, čo prinieslo. To točenie okolo seba začalo zužovať okruh jeho záujmu až na jeho vlastnú os. A nastal pád. Vidíte? Tu začali pôsobiť v ňom opačné sily. Už nie rozpínavé, ale ako padal, ako sa začal točiť okolo seba, opačné sily začali pôsobiť. Vidíte? Tu pôsobili smerom von, rozpínal sa, rástol, rozširovalo sa to jeho srdce, ako náhle sa začal točiť okolo svojho ja, tak začal sa zužovať okruh jeho záujmu, prestal sa zaujímať o tých svojich spoluanielov a len sa začal zaoberať sám sebou. A zužoval sa ten okruh záujmu a toto sú vlastne, boli jeho prvé depresie. Vidíte? Ten tlak. To ide smerom do... A to je vlastne tá príčina, keď vlastne človek sa dostáva vlastne do takého víru. Toto je vír, aby ste si uvedomili, že toto nie je len taký graf, toto je vír, to je sila, ktorá vás chytí a ktorá vás rozvíja. V tomto prípade iste ste si všimli, že keď niekto sa obráti k Pánovi a dostane sa do tej prvej láske, proste točí sa okolo Pána a o Pánovi by rozprával, zavrú ho do skrini, ešte aj tam bude chváliť Pána. Rozumiete? Lebo je plný, proste rozpína sa jeho srdce a rastie. Jednoducho nevedia ten duchovný rast zastaviť a rozširuje sa jeho srdce a má záujem najprv o užší okruh ľudí a potom o širší, až by dokázal objať celý svet. Až do jedného momentu,
keď sa začne točiť okolo seba. A to je vlastne presne to, čo stihlo Satana. Teda toho Lucifera, toho svetlonoša, toho anjela Božieho, toho cheruba, ktorý vlastne slúžil Pánu Bohu. On, ako sa začal točiť okolo seba, ja som ten mimoriadny, ja som ten požehnaný, ja som ten, proste, ak sa začal točiť, tak začal padať. A viete, s tým pádom jednoducho prichádza strach. Ja som vo sne mal taký sen, že som od niekaďaľ spadol. Ja som takú kopul do posteli z toho strachu, že sa prelomila doska. Proste jednoducho človek, keď padá, má strach. Vidíte? A vlastne, ak niekto prežíva strach vo svojom živote, tak neprežíva proste ten rozmach, ten vír duchovného rastu, ale vlastne prežíva svoj pád. Vy potrebujete, vy, ktorí máte strach, vy, ktorí máte pocit zvierania a depresí, vy sa musíte dostať od svojho ja k Bohu. Vy sa potrebujete dostať na tú úroveň, že začnete sa točiť okolo Pána. Zamilujete sa, vrátite sa do prvej lásky. A tak si ho zamilujete, že jednoducho sa začnete okolo neho točiť a jednoducho ten vír jeho milosti vás dvíha a rastiete múdrosti, bohatstve, sláve jeho veci a jednoducho žiadna depresia, žiadne tlaky. Ja neprežívam žiadne depresie. Neprežívam žiadne nejaké obavy a tlaky a strachy. Viete prečo? Lebo jednoducho sa točím okolo Pána a moje srdce sa rozširuje. Aj moja služba sa rozširuje. A rozšíri sa až na celý svet, pretože jednoducho, pokiaľ ja sa nebudem točiť okolo seba, a nebudem ako Leonid Brežnev proste si mysleť, že niečo dokážem, hej, a budem to mať tu, tak jednoducho ja sa budem točiť okolo Pána. Dobre? Teda toto je vlastne príčina depresí. Prvý mal depresiu diabol. A vlastne, keď Adam a Eva prežívali tie nádherné veci v raji, oni dostali od Boha slovo, čo majú konať. Oni sa začali točiť, teda začali rozvíjať to slovo Pánovo. Oni svojou mysľou, svojou prácou a všetkým svojim úsilím točili sa okolo Pána Boha, okolo jeho slova, rástli múdrosti, známosti v tom Božom požehnaní až do jedného momentu. Viete dokedy? No kým prišiel k ním ten zlý, vidíte, a hovorí, ja vám niečo lepšie poviem. Vy sa netočte okolo Pána Boha. Vy budete niekto. Vy pozrite, vy obráte ten pohľad do seba, vy budete niekto. Budete ako bohovia. A tým oni nechali sa oklamať, lebo on presne tak padol a začali sa točiť okolo seba a nastal ich pád a boli vyhnaní až do smrti. Vidíte? Teda prvý, kto padol, prvý, kto do depresí sa dostal, bol diabol. Preto pôvodcom všetkých depresí, všetkých tých prejavov toho trápenia, vnútorného trápenia duše, vlastne všetko je pôvodca ten zlý. Tu niekde ťa diabol oklamal, ak ty máš depresie. A tam jednoducho ty sa musíš z toho činiť pokánie. No a teraz Adam a Eva jednoducho padli, ale v Pánu Ježišovi znovu sme povstali. Dostali sme novú šancu. A teraz, keď uverí niekto v Pána Ježiša, zase začne, videli ste, ako je to, keď príde ten Duch Svatý a začne toho človeka znovu zrodzovať a začne pracovať. No on je radosný, on rozpráva o Pánu Ježišovi, aj keď ho do skrine, ako hovorím, zatvoria. On je nadšený a je šťastný. A točí sa okolo Pána. Ale v jednom momente môže buď spyšnieť, alebo môže sa uraziť. Všimnite si, že duchovný vývoj človeka na dvoch veciach sa skazí.
buď spíšnie ten človek a povie, všetci ostatní veriaci nestoja za nič, lebo nerobia to, čo ja robím a povýši sa vo svojom srdci. Hej? A začne tých druhých zaznávať a ponižovať. To je jeden bod, kde padajú Boží ľudia. A potom sa začnú točiť okolo seba a začnú problémy. Druhý bod, kde vlastne dostanú zranenie. Odmietnutí sú od pastora, cítia sa zradení od bratov a sestier alebo od nejakého veriaceho človeka a prežijú zranenie a začnú sa točiť okolo seba a pýtať sa prečo, až idú dole do smrti. Teda musíme hľadať, kde sa nachádzame. Keď vo svete Adamových potomkov, keď stretnete, spýta sa človek jeden druhého. Ako sa máš? A tu vám nakreslím jednu úroveň. A on povie, ako sa mám? No dá sa to vydržať. Len aby nebolo horšie. Niekedy takto odpovedia ľudia zo sveta. Je to tak? Ale nie je to raj, ale je to proste boj, v ktorom povie, dá sa to vydržať. Ale ak tu človek sa dostane do nižšej úrovni, treba sem, tu už tejto úrovni povie, vieš, nemám sa dobre, ale ešte to zvládam. Toto je úroveň depresií bez medikamentov. Ale keď človek už hlbšie padne, toto je úroveň, kde sú depresie plus medikamenty. A tu, keď už ešte hlbšie padne, teda, viete, to je vír, ktorý ťahá dole. My máme v Komárne rieku Dunaj a tam veľa ľudí sa utopí. Viete prečo? Nie preto, že nevedia plávať. Niekedy veľmi dobrí plavci sa proste utopia. Viete prečo? Dostanú sa do víru a keď sa dostanú do toho víru, ten vír ich chytí, roztočí ich v tom víre a stiahne ich dole až na dno. Niekde je miestami až 25 metrov hlboký ten Dunaj. A kým ho dostane dole a roztočí ho a vyhodí ho hore, hore už vypláva mŕtvy. To je vlastne, ťahá ho dole do smrti toho človeka. To je vír, to je sila. Teda my, keď sa dostávame do toho víru života a jednoducho dostávame sa tu už do tejto úrovni, kde už ani medikamenty, teda lieky nám nepomáhajú, tu už pomáhajú elektrošoky. Elektrošoky. Vidíte? A tu, ak už ani elektrošoky niekomu nepomôžu, nevedia ho zastaviť v tom točení sa, lebo tí ľudia majú tak rozvírenú myseľ, že nevedia ani spať, nevedia ani rozmýšľať jednoducho. Prečo? Proste sú v takých obrátkach, že nedokáže taká, trebárs matka sedí a plače a hovorí, prečo sa mi to stalo, prečo som taká nešťastná, prečo a nevie z toho, prečo sa dostať von. Všimnite si, že podobná situácia nastala aj s tými ľuďmi, ktorí boli na púšti. Ktorí boli uštipnutí od hadov. A oni jednoducho, keď boli uštipnutí, oni prestali mať záujem o svoje okolie, nastala depresia, ich okruh záujmu sa začal sústreďovať len na seba, na ich vlastné ego a zomierali. Viete, aké bolo riešenie? Povedal Pán Boh Mojžišovi, vytýč na kôl, vytýč medeného hada. A každý, kto sa vierou postaví a pozrie sa na neho, tak bude zachránený. Viete, čo sa stalo? Tento človek, pozrite sa, tie oči má obrátené do seba. Vidíte? To je sebacentricky. Nie preto, že chce ten človek, ale všetky okolnosti, všetky pocity ho vedú k tomu, aby tie oči mal obrátené do seba. A jednoducho nevie, ani medikamenty nedokážu, proste to len dokážu s prepáčením utlmiť tie všelijaké pocity, ale nedokážu, ten človek, pokiaľ sám neodvráti od seba oči a nepozrie sa smerom von, tak ani medikamenty mu nevedia pomôcť.
Oni mu pomôžu v tom, že zastaví sa to točenie, spomalí sa to točenie a on má možnosť vtedy otočiť ten pohľad smerom von, ale vlastne celá kliatba toho stavu, duševného stavu depresii je vlastne v tom, že človek nevie sám od seba sa odtrhnúť. Nevie otrhnúť svoju myseľ, nevie otrhnúť svoje cítenie. Jednoducho ten pád je vír, do ktorého sa dostane a toho ťahá až dole do smrti. Toto sú potomci Adamovi. Preto je toľko ľudí v depresiách, preto je toľko ľudí, ktorí jednoducho sú v hlbinách a psychiatrie sa plnia ľuďmi. Pretože jednoducho toto je tajomstvo. Keby tí ľudia dokázali povedať, nezaujíma ma to, čo... Ja vám len pohovorím, nezaujíma ma to, čo cítim. Ale jednoducho zaujíma ma to, čo vidím. Aké sú krásne tie hory, aké je krásne to Božie stvorenie. A začali by chodiť v prírode a chváliť Boha, tak naraz by zistili, že vlastne ten ich pohľad, ktorý ich ťahne dovnútra, vlastne už nie je tlak, ale uvoľňuje sa to napätie a začne sa rozvíjať, to je ich vnútro, pretože začnú obdivovať Boha a jeho stvorenie. Ale to človek nedokáže, lebo je tak sebecký, chytený svojim sebectvom, že prečo to ja tak prežijem? A prečo? A sebaľútosť, sebaláska, egoizmus. Ale prepáčte, to nie len teda tí majú problém, ktorí trpia depresie. To my všetci s tým máme problém. Nie, že to našijete na tých, ktorí majú depresiu. Všetci s tým máme problém. Že jednoducho proste to sebectvo musíme ukrižovať. Pozrite sa, Pán Ježiš nikde nemá depresie, nikde nemá depky, nikde jednoducho proste nedostáva sa do hlbín. On stále sa díva na Pána, na svojho Otca a aj vtedy, keď je v najväčšom tlaku, hovorí, Otče, nie je moja vôľa, ale nech tvoja sa stane. A krásne ide dopredu a neuteká preč z boja. Teda, čo máme urobiť? Ak niekto prežíva, či už je po elektrošokoch, alebo je proste s medikamentami, alebo bez medikamentov, čo vlastne máme urobiť? Pán Ježiš Kristus povedal, keď ja budem povýšený od zeme, pozrite sa, tu je povýšený od zeme. Keď budem povýšený od zeme, tak ja potiahnem všetkých k sebe. Vidíte, ako on ťahá všetkých k sebe? Keď sa okolo neho točíme, tak jednoducho rozširuje sa naše srdce. Ja som ako 15-ročný chlapec bol v depresiách. Moja matka ma denne bila ako koňa. Proste gazda koňa, ktorý nechcel ťahať. Hej? A jednoducho v 15 rokoch som sa zajakával. Mal som pocity odmietnutia, menej cennosti a ja neviem čo. A to všetko nasvedčovalo toho, že áno, to je tak. Viete, ako som sa dostal von z depresie bez jedinej tabletky, lebo moja matka ma potom zobrala k lekárovi, že proste ten chlapec nejak divne, je to s ním nejaké divné. Pán doktor, a doktor hovorí, a máte doma víno? Lebo v každej domácnosti u nás bolo víno. No máme, no tak viete, z čoho je taký? On chodí dole do pivnici a upíja si z toho vína. A prišla domov a dám ti a depresie. Tak ma proste vyhnala mi cez zadok depresie. Vymlátila ma lieskovou masťou, no aby ste rozumeli tomu. Teda proste nemal som nárok. A jednoducho až Pán Ježiš Kristus vyslobodil môj život z tých depiek, z tých pocitov úzkosti, z tých tlakov vnútorných. A jednoducho, viete, čo sa stalo? Ja som naraz otočil, síce som nemal lieky, ale mal som tie depresie. Ja som odvrátil od seba oči a pozrel som hore na Krista. Vidíte? To je vlastne pohľad hore. Odvrátim oči od seba a to je taká milosť, keď ty sa môžeš pozrieť hore a zamilovať si Pána Ježiša Krista a už nie ty si v centre pozornosti, ale Ježiš Kristus je v centre pozornosti. A zdíva sa na neho a jemu sa zodpovedáš a jemu žiješ, jemu plačeš, jemu sa raduješ a jednoducho vždy sa dívaš na neho, ty sa začneš točiť okolo neho a začínaš rásť. Začínaš sa rozvíjať až do jedného bodu.
už som bol Boží služobník, už som bol kazateľ, mal som veľa úspechov, mal som veľa prijatia, porozumenia, vážili si ma v cirkvi, milovali ma v cirkvi a prišiel tento bod. Môj prípad nebol to, že by som sa bol spíšňal alebo si niečo o sebe myslel, ale prišiel podraz. Viete, podrazáci nie sú len vo svete, ale podrazáci sú aj v cirkvi. Pán Ježiš mal 12 učeníkov a predsa mal jedného podrazáka. Rozumiete? Nepohoršujte sa na tom. Proste vždy sa nájdú ľudia, ktorí spôsobujú aj v cirkvi, aj v spoločenstve pohoršenia. Nepohoršite sa na tom. Jednoducho musíte to tak prijať. Taký je život. A jednoducho pozrite sa, ja som sa dostal do tohoto víru. A musím vám povedať, že ja som bez medikamentov, už ako kazateľ Božieho slova, bez medikamentov, bez elektrošokov sa priblížil až takmer k smrti. Moja manželka 2 dni a 2 noci bdela pri mne, lebo som bezvedomý bol. Viete, z čoho som bol bezvedomý? Takú bolesť som v srdci prežíval z toho zranenia a sklamania, že jednoducho ten nervový systém zovrel môj kolobeh, krvný kolobeh, nedovolil, aby sa mi môj rozum prekrvoval a jednoducho som 2 dní z tej bolesti a z toho trápenia v bezvedomí ležal. A keď som sa prebral po 2 dňoch, pozrel som sa na bok, vidím, sedí tam v nemocnici moja manželka. A hovorím, Zuzka, odkedy tu sedíš? Hovorí, že už 2 dní tu sedím. Choď, prosím ťa, rýchlo domov. Choď, deti ťa potrebujú. Už tu neseď. Choď. A ona bola šťastná, že som prejavil známky života a vôbec, že niečo sa zlepšuje v mojom živote. Rozumiete? Teda ja som sa priblížil až k smrti. Potom prišiel ku mne Pán Ježiš a povedal mi, Alexander, máš 2 možnosti. Buď odpustíš z celého srdca, nech čokoľvek sa s tebou stalo, ale hovorím, Pane, ako môžem to odpustiť? Ja neviem to pochopiť, čo so mnou robili tí moji bratia. Hej? Ja to neviem pochopiť. A viete, čo mi povedal Pán Ježiš? Ak pochopíš, prečo to urobili moji bratia so mnou, tak pochopíš aj prečo to urobili tvoji bratia s tebou. A týmto ma Pán proste vyplatil. Hovorím, Pane, veľmi zaujímavo si mi odpovedal. Ale hovorím, Pane, ja chcem žiť. Viete, lebo vtedy ešte môj synček bol asi 5-ročný, keď toto sa dialo. Dneska má 18, už na 19. rok ten chlapec. A on, keď bol taký maličký a videl, že mám šediny, on prišiel ku mne raz a hovorí, tatínko, však, že mi ty skoro nezomrieš. Však ty si už starý, však. No čo som mu mal povedať? Nie som mládenec, ale proste tiež nie som dedo. Viete, lekárovi som ho raz doniesol a lekár mi začal nadávať. Hovorí, a prečo neprišla s ním jeho matka? Hovorím, pán doktora, prečo by mala prísť s ním jeho matka? Však ja nie som dobrý. No pravda, pošlu starého otca a potom, keď sú problémy, hovorím, pán doktor, ale ja nie som starý otec, ja som otec. Vy ste jeho otec? Hovorím, no áno, ja som otec. Jo, tak prepáčte, no, tak hovorím, no. Tak nedivte sa, že aj moje dieťa si myslelo o tom, že som už vlastne adeptom proste na starca. No a proste videl som, ako to dieťa sa trápi a ako ma potrebuje ako otca. A viete, ja som bol tak zranený, tak sklamaný, tak zhorknutý, toľko bolesti bolo v mojom vnútri, že by som si bol radšej prial už nebyť, ako byť. Ale keď som si spomenul na to moje dieťa, ako úzkostlivo tie očká sa na mňa dívali, ako hovoril, tatínko, však, že mi nezomrieš. A hovorím, a prečo by som mal zomrieť? No, lebo si už starý. Viete, tak som si povedal, ja musím žiť. Ja musím žiť, moja žena ma potrebuje. Potrebujú ma tí, ktorí za to nemôžu, čo sa stalo okolo mňa. A hovorím, keď pre tých nič neznamenám a oni ma nepotrebujú, tak títo, moji drahí, ma potrebujú. A tak som hovoril, páne, chcem sa z toho dostať, z toho točenia okolo seba, ale ja sa z toho neviem. Ja to neviem, jednoducho nedokážem to. Pomôž mi, pane.
A viete, čo sa stalo? On mi otvoril, ukázal mi vlastne ten môj stav a on mi ukázal svoj život a videl som, ako tí pre nič zanečtí farizeovia prenasledovali, závideli mu, žiarlili na neho, vždy mu boli v stopách a vždy hľadali príčinu, ako jeho svätého, nevinného, láskavého, dobrého pána, spasiteľa, ako ho zlikvidovať a tak. A keď už som ho videl, ako na kríži je, tak naraz som ho uvidel v inom svetle, ako som dovtedy to chápal. Ja som myslel, že on trpel tam tie rany, že ho bolili, že tie prebodnuté rany toho tam zamestnávalo a vlastne tie prebodnuté nohy, že ako musel sa sústreďovať na seba, aby to vydržal, aby tam ostal na tom kríži. A predstavte si, niečo celkom iné mi ukázal Pán. On tam na kríži vôbec sa nezaoberal svojimi ranami, ani svojou bolesťou. Ani sa nezmienil. Viete, čo hovoril? Otecko nebeský, ty vidíš, že tí ľudia sú slepí. Ty vidíš, že oni nevedia, čo robia. Ty vidíš, že oni si kopú vlastný hrob. Že oni vlastne sa pripravujú pre večné odsúdenie. Oni to ani nevedia, čo to všetko prináša do ich života. Otče, nehnevaj sa na nich. Prosím ťa, nehnevaj sa na nich. Odpustím. A keď som toto videl, že on na kríži v tých bolestiach, nie sám sebou a svojou bolesťou, sa zaoberal, ten som vykríkol na tej posteli, Pane, takto chcem vidieť situáciu a vtedy to vošlo do mojho srdca. A začal som sa modliť za tých, ktorí mi ublížili. Začal som im žehnať, začal som im dobrorečiť a vlastne som prežil uzdravenie. Prišiel doktor a hovorí, čo sa stalo s vami, pán Barkovci? Ako sa cítite? Hovorím, dobre. Vyšetril ma, výborne, zajtra môžete ísť domov, už vás tu nechceme. Vidíte, to uzdravenie prišlo zmenou mysle, zmenou postoja. A vlastne vtedy, keď my odvrátime ten pohľad od svojich bolestí, od svojich zranení, od svojho odmietnutia, od toho otočíme preč hore na Krista a začneme ho chváliť a začneme dobrorečiť a začneme sa modliť aj za svojich nepriateľov a prosiť tak v tom duchu, ako Ježiš Kristus hovoril, že Otče, nehnevaj sa na nich, oni nevedia, čo činia. Otče, buď láskavý, buď milostivý. A tak, ako Pavel apoštol hovorí, radšej ja by som chcel byť anatéma za svojich bratov. Rozumiete? To je vlastne tá obetavá láska. To je tá láska agape. A vlastne tým, že tí ľudia na tej púšti, každý sa začal točiť okolo svojho uštipnutia a začal si to tam vytláčať tie uštipnutia a vmasíroval ten jed do svojej krvi a tým, že sa točil okolo seba, zomrel ten človek. A to nebolo len to, že no tak mrkni sa hore, no proste a budeš zachrániť. Nie. Ten človek musel sa dívať hore. On musel prestať všetkú svoju činnosť a dovtedy musel sa dívať bez akéhokoľvek všímania si samého seba, až kým bol uzdravený. A to je vlastne aj ten pohľad našej viery, že vlastne keď v našom fokuse, v našom myslení, v našom pohľade je Pán Ježiš Kristus a netočíme sa okolo seba, lebo keď sa točíme okolo seba, dostaneme sa do víru, ktorý nás ťahá dole až do smrti. Ale keď sa začneme točiť okolo Neho, pozrite sa, začína nás to dvíhať a stávame sa Božou nádobou. Ja som to pochopil. Ľudia sa nezmenili okolo mne, ale zmenilo sa postoj môjho srdca. Odvrátil som od seba pohľad, pozrel som znovu na Krista, vrátil som sa do prvej lásky a vlastne tá prvá láska k Pánu Ježišovi ma dokonale uzdravila. A viete, čo dnes prežívam? Ja to vôbec nevidím, že mi tí ľudia ublížili. Viete, čo vidím? Tak mi pomohli, ako by mi nikto nepomohol. A možno, že keby oni vedeli, že ako mi pomôžu, nikdy by mi tak nepomohli.